Čaute, dnes máme pre vás špeciálne vydanie nášho videoblogu, totiž zaspomíname si na staré Android smartfóny a je to naozaj poriadne retro, aj keď to nie je až tak ďaleko dozadu, je to nejakých 5 rokov a predtým sme sa s nimi cítili naozaj cool. Fakt, tento blog sme pripravili pri výročí prvého telefónneho hovoru, ktorý uskutočnil šéf Motorola Martin Cooper, ešte vtedy na prvom telefóne, z ktorého sa dalo vlastne volať bezdrôtovo, volal sa Dynatac. A Fero, kedy to bolo? Stalo sa tak začiatkom apríla roku 1973, no a my sme sa pri tejto príležitosti rozhodli vám ukázať niekoľko starých Android smartfónov, patrili medzi prvé Android smartfóny, tak Ondrej, ty máš jeden takú prvotinu. Horúco novinky. Ja mám úplne najstarší strojice smartfónov, ktorý vám dnes ukážeme. Volá sa T-Mobile G1, alias HTC Dream. A tento telefón, alebo teda môžeme už nazývať smartfónom, bol výnimočný tým, že mal vysúvateľný displej takýmto štýlom a pod displejom sa ukrývala plná QWERTY klávesnica, dokonca aj s číselným radom, ktorá ponúkala obrovský priestor na vaše palce, aby ste mohli písať správy kamarátom, ešte vtedy SMS-ky, Facebook nebol až tak v móde. A okrem toho toto zariadenie ponúkalo 3,2 palcový, vtedy obrovský displej, ktorý mal síce rozlíšenie len nejakých 240x320 alebo podobné, ale zobrazoval už, teda bol dotykový, zobrazoval niekoľko desiatok tisícov farieb, poháňal ho jednojadrový procesor Qualcomm so 192 MB operačnej pamäte, vnútorná pamäť mala 259 MB, predstavte si, koľko fotiek sa tam teraz mestí, avšak dala sa rozšíriť pomocou microSD karty. Veľkou zaujímavosťou bol taký malý trackball tam dole, taká gulička, ktorú sa dala vládať vlastne pohyb vľavo vpravo, stlačením sa potvrdí a okrem toho sa na zariadení nachádza aj tlačidlo menu a ďalšie 4 hardwareové tlačidla pre prijatie a zloženie hovoru, späť a tlačidlo domov. Batéria mala kapacitu 1150 mAh a fotoaparát v zadnej časti mal 3,2 megapixelové rozlíšenie, v prednej časti to ešte vtedy nebol, ešte selfie nepoznali. A dokonca nemal ani blesk, takže všetci asi vtedy chodili iba po svetle, alebo sa fotili len cez deň. Žiadne nočné fotky. Baterku nosili za sebou, podľa mňa. Môže byť. Ondrej, a poďme si ešte pozrieť galériu fotografií, ktoré tento smartfón dokázal spraviť. No uznaj, že boli naozaj ostré. No fakt, tie fotky boli vtedy super. Najlepšie na svete. Fero, a ty máš čo pre nás prichystané? Takže pri mne sa presuneme o niekoľko rokov dopredu a ja v ruke držím už Nexus S, ktorý vyrobil Samsung. Išlo jeden z prvých teda Nexus smartfónov od spoločnosti Google a zaujímavosťou je samozrejme, že išlo taký smartfón, ktorý bol už mierne prehnutý. Samozrejme ten displej bol stále, nebol teda flexibilný alebo niečo podobné, ale bol teda typu Super AMOLED a mal rozlíšenie 480x800 pixelov a veľkosť 4 palce. Tiež tu bije procesor s taktom 1 GHz, čo je dneska už akože úplne za nami. Hodinky. Iba jedno jadro má, takže aj v tých hodinkách už vlastne máme štvorjadrové a viacjadrové procesory. Takže je to trošku smiešné, ale zaujímavosťou teda bol vtedy, že prišiel už s novším Androidom 2.3 Gingerbread, ktorý mohol používať 16 GB vnútornú pamäť a 512 MB RAM. No a fotoaparát mal rozlíšenie 5 megapixelov, čo dnes bežne vydávame na predných stranách našich smartfónov. A takto fotí, pozrite sa. Tak musíme uznať, že to je o stupeň lepšie ako Ondrejov smartfón. Stupienok. A ešte doplním, že mal teda LED blesk. Tvoj, fakt? Tvoj nemá. Ty už máš blesk. Chalani. Ale nemáš to. Ale pozor, aj ja mám LED blesk na tejto najhorúcejšej novinke na svete. Držím v rukách HTC Nexus One, čo bol prvý Nexus smartfón od Google. A tento smartfón ponúkal 3,7 palcovú uhlopriečku s rozlíšením 480x800 pixelov a v jeho vnútri sa nachádzal Android Eclair, teda verzia 2.1. Chalania, rámka mala až 512 MB a pozor, rovnakú hodnotu mala aj kapacita vnútorného úložiska, ale dala sa zase rozšíriť o microSD kartu až do 32 GB, čo bolo na tú dobu už asi naozaj celkom v pohode. Tam by sa už našlo dosť fotiek. To teda, hej. A keď sme pri fotkách, tak teda je tu fotoaparát s rozlíšením 5 megapixelov a už spomínaný LED blesk, takže baterku nepotrebovali, Ondrej. Stále nemáš toto. Ty si... Ale zatiaľ si jediný ukrátený o ten LED blesk. No. Každý fotograf aj bez blesku vie fotiť. Máš pravdu. Ináč, ako tam fotíš selfie?
štart? No. Tak poď, vyskúšame to. Počkaj, mám to... Nastav to zatiaľ. Funguje. Pozor, dobre. Trafíš sa. Uvidíme, či sme tam všetci. Necháte sa prekvapiť. A ešte dopoviem, že takisto sa tu nachádza trackball, takže Ondrej v tejto tradícii pokračovali. Ale zase už tu nie sú hardwareové tlačidla. Sú kapacitné a toto celé zariadenie poháňala ešte batéria s kapacitou 1400 mAh. Veľkou zaujímavosťou tohto smartfónu je to, že na zadnej strane ponúkal vtedy Google možnosť dať si vygravírovať niečo a tuto v našom prípade sa tu nachádza Michal Chabada www.mojandroid.sk, takže toto je historicky špeciálny kúsok. Je to všetko? Ešte chceme vidieť fotky, Harry. Aha, fotografie, samozrejme. Takže nech sa páči galéria. Mimochodom, a je to prvý Android smartfón, ktorý disponuje micro USB konektorom, na rozdiel od tvojho, ktorý má stále mini USB. Ale nemáš toto. Nemám, je to tak. No ja to teda zakončím. To je z tohto nášho krátkeho retro seriálu všetko. My ale pripravujeme ďalšiu časť, v ktorej vám ukážeme ďalšie smartfóny, ktoré teda už boli už staré, dávne, či aké história. Skutočné retro. Áno, skutočné retro. Takže vidíme sa s vami opäť na budúce. Ja inak ja chcem vedieť, že ako keď tu budeme sedieť o 5 rokov, že o čom budeme rozprávať. No to by aj mňa zaujímalo. Hlasové ovládanie by tam určite nemalo chýbať. Bez toho displeja sa to bude ťažko ovládať. Mysľou, páni Adam. Vidíš, telepatia, Fero. O 5 rokov, uvidíme. Myslím, že ten môj nápad to akože... Prebil nás. No nič, rýchlo to vypneme, lebo si to dala, kto patentoval. Poďme radši. Čaute, ďakujeme za pozornosť. Ahojte. Stalo sa tak presne. To nevadí, ja ho tam, nevadí, necháme to tak. Stalo sa tam presne. Ja tam dám, počkajte, sa na mne zdajú naozajsné retro. A čo, strašne smrdí, ne? A fakt nejak už nie my, ale že za čo to smrdí. A tie sa nám zdajú naozajsným retro. Tak, Ondrej. Čak, ty si nenadpojil. A mne tu už to išlo. Haló? Ja len poviem tu jednu vetu a pokračujem. A no sme. Počuj, ale stále čo hovoríš o tom Ferovi? O Ferovi? Mm-hmm. Dobre, ale šmierať. Ondrej, nedokončíme to sami? Bez Fera? Mhm. Však ja tak nič nepovedal celé video. Nie, už ide. No poď Fero, bez teba to nemôžeme dokončiť. Ty si náš obľúbený kolega. No a čo ideme nakoniec hovoriť teda?